Podívejte sa, tu sú prípady. Aj slovenské bohatstvo, ktoré je tak hlboké, tak silné, že voda slovenská môže zásobovať pol Európy. A čo? Nikto nič. Tu máte liečivé kúpele, turistika, znalosť jazykov. To je potrebné, to je prvá podmienka, aby ten cudzinec sa cítil dobre. Ale zastavili sme sa v Bojniciach, alebo v Partizánskom. A na benzínovej pumpe moja dcera chcela nabrať benzínu, ale nevedela, čo je, ako tak ja som išiel. No, tá pani bola veľmi príjemná, ale slovensky som sa dohovoril a už bolo všetko. Tam chýbujú. Angličtina nie je tak ťažká. Nie. Aj keď nehovoríš perfektne, ale aspoň, že porozumieš. Áno. Tam je treba len porozumieť. Ty nemusíš hovoriť, ale porozumieš a už toto sú potrebné. A Slováci sú veľmi schopní jazykové. Slováci sa učia a príjmú bez toho akcentu. Slovák vie. Ja pozorujem, keď Česi rozprávajú, to je celkom iné. Slovák ten sa vie prispôsobiť. A aké sú vzťahy napríklad medzi Čechmi a Slovákmi v Amerike? Je tam nejaká vzájomná nevraživosť alebo ťažko spolupráci? Nie, nevraživosť. Česi robia si svoju politiku. Každý svoju, áno. Podívajte sa, keď Richardus prišiel, doktor Lisi, ktorý bol v Norsku, diplomatickej služby, my sme boli veľmi dobrí priatelia, tak my sme prišli do Washingtonu a stretli sme sa s Richardusom a tam bolo vidno úžasnú priepasť. Tak my sme ho jaksi prispôsobili pomerom, lebo ľudia boli vyvolení ísť bez toho, lebo mal priateľstvo, to takto nejde. Tam musíš poslať človeka schopného, nie s protekciou. No a potom postupne Richardus nabral aj to slovenské národné cítenie. Lebo on, ja ho poznám dobre, lebo on nemal tu ten vzťah národného povedomia. On bol len politik, ktorý sa nasadil a išlo to podľa komunistického usporiadania. A ďalší veľvyslanci boli o niečo lepší, slovenskí, ktorí boli vo Washingtone aktívnejší, aby niečo dosiahli? Nie. Napríklad, ja som koľkokrát volal na vyslanectvo, tam rozprávaš s mašinou. Nie. Áno, s nikým sa nemôžete dohovoriť. Prečo? Oni majú vedieť, lebo sa poučia, ale to nechcú. Toto je chyba. Toto je chyba našej diplomácii, že sa vysielajú ľudia, ktorí nemajú schopnosti na to. Ja som aj Gašparovičovi povedal. No, hovorí, že keď sa vlády menia, než vlády sa môžu meniť, ale tak každá vláda by mala vysielať ľudí, ktorí sú schopní. Ale ako hovoríte, sú tam na výlete skôr. Áno. No. Zrejme ambasády iných krajín v porovnaní
zo susedmi, napríklad Česi a Maďari sú asi zrejme aktívnejší. Kdeže, to sa nedá. Oni si vedia, podívajte sa, ja vám poviem, keď bolo po nastúpení novej éry, obnovenie štátnosti, Česi si pozvali zahraničných poradcov, kdežto naši, my nepotrebujeme váš rozum. My to vieme. A to je rozdiel. To je tá nevyspelosť, ja hovorím. Ja to považujem za nevyspelosť, lebo vždy to za vás niekto robí. Ja som hovoril u Gašparoviča, že to nie je, ja neobvinujem vládnych činiteľov. Ja obvinujem nedostatok vedomostí, ktoré oni mali materiál, s ktorým nemohli dokázať to, čo by dokázali, až majú vedomosti. Veď ja nemôžem prijať teóriu, ktorú ja nepoznám, len ako papagaj to opakujem. No, ja musím chápať a rozumieť dôvod, prečo to je tak. Kdežto to sa nedieje. Ale ja vám poviem, ja vás uisťujem, že príde k tomu, lebo národ už vidí, že to tak nemôže byť. Ale tí činitelia, aj ktorí zlyhali, ja viem, že vidia, čo popáchali. Ale na to treba zabudnúť. Ale začať myslieť pravdivo, pronárodne a pôjde všetko. My si musíme obhájiť svoje. Nestarať sa o druhého, či je bohatší, lebo ja, ale udržať si svoje. A tu je potrebná tá povýšenosť človeka, ktorý nezávidí druhému. Lebo vie, že toto je možnosť a tak to robím. V Amerike teraz nastáva táto teória, že rozdiel sa s bohatstvom druhého. Potom čo? Tam sa podporuje nezáujem o prácu. Jak by som mohol ja len sedieť a nerobiť nič, keď som mladý a schopný? Takto to oni teraz udržiavajú v Amerike. Tam máte 16 miliónov rodín, ktoré dostávajú podporu potravinové lístky. A pritom majú auta, všetko možné. No prečo? Lebo štát chce mať takýto stav, aby tí držitelia, alebo tí obdarení týmito potravinami, aby volili pre nich. Oni potrebujú túto chudobu, ktorá hodí ten lístok tak, ako vždy. A to nie je len na Slovensku, ale všade. Pán Václav, nemyslíte si, že by to mohol byť aj istý strach z nepokojov v krajine? No, je to určitý stav, lenže nepokoj ukazuje, že zodpovední činitelia nerobili správne. Nepokoj je z toho,
že to cítiš na svojej rodine a že druhý, nie že je to závisť, ale to je neprirodzené pomer tých, ktorí majú a tých, ktorí nemajú. A to je v americkej demokracii. Ja som nikdy predtým nepoznal niečo, že by človek išiel do radu a čakal na podporu. Nie. Hľadal si aj extra všelijaké výpomoc a vybudoval si svoje. Kdežto teraz to oni nechcú. Oni chcú mať voličov, ktorí dajú im slučky a teraz pôjdu jak ovce. No? A na Slovensku to nie je inak. To je to isté. Lenže Amerika tá vie z toho výjsť. Lenže závislosť Slovenska na Európskej únii teraz nedovolí Slovensku robiť svoju politiku. Štrasburg a všetky tieto robia. Jak je možné, že takáto malá krajina alebo mesto rozhoduje o celej Európe? No kde sme? Ale ja vám poviem, Európska únia sa rozpadne. Lebo to je celkom iné ako Spojené štáty. Tam sa začalo od nič. Ako keď začne stavať mesto alebo dom, čisté je všetko, tam nemusíš obchádzať rieku, nemusíš obchádzať strom, ale tam, tu sú tradične už zavedené národnostné cítenia. Toto sa nedá zglajšatovať, jak sa hovorí. To sa nedá. Iba až by nové generácie pravdepodobne po 2-3 generáciách sa stali univerzálni Európania. Nie Čech, alebo Slovák, alebo Maďar, ale Európan. No, a to je problém. Nemci si zachovajú svoje, Francúzi sú veľmi ješitní proti tomu. Ale hospodársky to bolo riešenie nie medzi štátmi, ale tam v tom hniezde tých, ktorí to stvorili. A štátne zastupiteľstva štátov nemali rozhodujúce právo. Rozhodoval druhý pre teba, za teba. Ale aj Spojených štátov je určitý taký tlak proti federálnej vláde vo Washingtone a v tých jednotlivých štátoch. Ako aby federáli nediktovali každý zákon. Lebo tam štát má prioritu, má mať prioritu. Lebo štátne rozhodnutie podlieha federálnej ústave, čo nie je správne, lebo federálna moc ťa môže zničiť. Lebo ty nemáš silu veta a zrušiť rozhodnutie federálnej vlády. A nemôže nastať taký proces, ako ste teraz hovorili, že tá Európska únia z toho pohľadu, že jednotlivé štáty regulujú a tak sa nakoniec rozpadne. A skôr či neskôr nemôže nastať taký proces aj v Spojených štátoch? Áno, môže. Že sa tá federálna vláda jednoducho nebude mať vplyv a tie jednotlivé štáty budú rozhodovať o sebe. Áno. A únia ako taká sa vlastne rozloží. Ale toto je vec, ja by som povedal, toto je vec rozvoja udalosti, lebo Amerika tiež nemôže si dovoliť robiť nejaké zvláštne zmeny.